Daňová a mzdová pohotovosť, aktuálne legislatívne zmeny a novinky od poradcu podnikateľa. Utečenci z Ukrajiny môžu na našom území legálne pracovať. Za akých podmienok ich môže zamestnávateľ prijať, môžu pracovať len na zmluvu alebo aj na dohody. Aké sú špecifiká ich sociálneho a zdravotného poistenia, všetky potrebné informácie sa dozviete v aktuálnom podcaste poradcu podnikateľa. Porozprávame sa s poradkyňou Mzdového centra s pani Janou Repáčovou. Pekný deň, Prajem. Pekný deň. Zamestnávanie cudzincov je väčšinou zdlhavý administratívny proces. Platí to aj v prípade odidencov z Ukrajiny, ktorí prišli na Slovensko, aby unikli vojne vo svojej krajine? Aktuálne platí v tejto situácii zjednodušený proces zamestnávania občanov Ukrajiny a to z toho dôvodu, že je týmto občanom umožnené dočasné útočisko. Čo si pod týmto pojmom máme predstaviť a zároveň, kde je tento status dočasného útoči útočiska, môže človek odidený z Ukrajiny získať alebo kto ho udeluje. Dočasné útočisko sa poskytuje na účely ochrany cudzincov pred vojnovým konfliktom, endemickým násilím, následkami humanitárnej katastrofy alebo sústavným alebo hromadným porušovaním ľudských práv v ich krajine pôvodu. Naša vláda vyhlási poskytnutie dočasného útočiska a zároveň určí začiatok, podmienky a skončenie poskytovania dočasného útočiska a vyčlení finančné prostriedky na úhradu výdavkov spojených s poskytovaním dočasného útočiska. Poskytnutie dočasného útočiska sa netýka osôb, ktoré majú na území Slovenskej republiky už udelený trvalý pobyt alebo prechodný pobyt, osôb, ktorým Slovenská republika udelila azyl alebo poskytla doplnkovú ochranu a osôb, ktoré sú žiadateľmi o, o udelenie azylu. Dočasné útočisko udeluje cudzinecká polícia na žiadosť cudzinca. V čom spočíva to zjednodušenie procesu zamestnávania? Zamestnávateľ má možnosť zamestnať občana Ukrajiny bez povolenia na zamestnanie a nie je potrebné ani potvrdenie o možnosti obsadenia voľného pracovného miesta. Bez potvrdenia o možnosti obsadenia voľného pracovného miesta, ktoré zodpovedá vysoko kvalifikovanému zamestnaniu. Zamestnanie je možné na základe vydaného dokladu o tolerovanom pobyte s označením dočasné útočisko. V označení tohto dokladu nastala zmena na konci marca, lebo dovtedy bolo na doklade uvedené odídenec. Ak už má občan Ukrajiny vydaný, takýto doklad s označením odídenec nemusí si ho meniť, je stále platný. Povedzme si, ktorý z pracovnoprávnych vzťahov sa môže uzatvoriť, teda aké zmluvy, aké dohody môžu uzavrieť? Keďže táto možnosť zamestnávania spadá pod výnimky, tak nemusí byť uzatvorená len pracovná zmluva na výkon práce, ale zamestnávateľ môže uzatvoriť so zamestnancom aj jednu z dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. To znamená, aké dohody teda môžu podpísať môžu podpísať dohodu o pracovnej činnosti, dohodu o vykonaní práce a dohodu o brigádnickej práci študentov, ak teda splňa štatút študenta. Povedzme, že firma zamestnala občana Ukrajiny, aké má ako zamestnávateľ oznamovacie povinnosti voči našim úradom? Zamestnávateľ má oznamovaciu povinnosť tak ako voči občanovi Slovenskej republiky, teda má oznamovaciu povinnosť voči zdravotnej a sociálnej poisťovni, Pričom ale špecifikom je v tomto prípade zdravotné poistenie. V čom spočívajú špecifika toho zdravotného poistenia? Náš zákon o zdravotnom poistení upravuje pri týchto občanoch, že zdravotné poistenie im automaticky nevznikne z titulu dokladu o tolerovanom pobyte s označením dočasné útočisko. Poistencami nášho zdravotného systému sa stávajú len vtedy, ak majú príjem z pracovnej zmluvy alebo dohody o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, minimálne v sume minimálnej mesačnej mzdy. Takže ak ich mzda, odmena je aktuálne v sume aspoň 646 eur, vyberú si jednu zo zdravotných poisťovní, do ktorej sa prihlásia. Na prihlásenie budú potrebovať predložiť pracovnú zmluvu alebo jednu z dohôd, ešte doplním, že nie je podstatný dohodnutý týždenný pracovný čas, teda či zamestnanec robí na tzv. plný úvezok alebo má kratší pracovný čas. Ak by bol zamestnanec odmenovaný hodinovou mzdou, odmenou, tak podmienka 646 eur sa posudzuje v závislosti od dohodnutého týždenného pracovného času, pričom dohodnutá hodinová mzda, odmena musí byť minimálne v sume. 3,713 eur pri 40-hodinovom týždennom pracovnom čase. Ak je kratší pracovný čas, tak sa prepočíta hodinová mzda vzorcom 3,713 eur a krát 40 deleno kratší pracovný čas. Takto vypočítaná finálna suma sa porovná s dohodnutou hodinovou mzdou odmenou a ak je aspoň vo vypočítanej sume podľa vzorca, tak sa stane poistencom. V prípade nesplnenia podmienky výšky mzdy alebo odmeny sa nestávajú poistencami nášho systému a preto sa poistenie na zdravotné poistenie z pracovnej zmluvy alebo dohody neplatí. Akým spôsobom plní ten zamestnávateľ oznamovacíu povinnosť na sociálne poistenie? Zamestnávateľ prihlasuje zamestnanca do registra poistencov prostredníctvom registračného listu fyzickej osoby. Lehota je najneskôr pred začatím činnosti tohto zamestnanca, teda tak ako pri občanovi Slovenskej republiky. V registračnom liste v oddiele 1 neuvádza, že ide o fyzickú osobu bez pobytu v Slovenskej republike a v oddieli 2 neuvádza adresu pobytu. Ak by nemal občan Ukrajiny pridelené rodné číslo, zamestnávateľ predloží pobočke sociálnej poisťovne registračný list v listinnej forme, respektíve zaheslovaný súbor s registračným listom pošle e-mailom príslušnému zamestnancovi sociálnej poisťovne a sociálna poisťovňa vygeneruje občanovi Ukrajiny na účely sociálneho poistenia identifikačné číslo sociálneho zabezpečenia. Má zamestnávateľ ešte nejakú oznamovaciu povinnosť v súvislosti s tým, že ide o cudzincov? Zamestnávateľ si musí splniť ešte oznamovaciu povinnosť voči úradu práce, a to prostredníctvom informačnej karty najneskôr do 7 pracovných dní od dňa nástupu do zamestnania a rovnaká lehota je aj pri skončení zamestnania. K informačnej karte musí ešte zamestnávateľ priložiť kópiu pracovnej zmluvy, dohody o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru a musí priložiť aj kópiu dokladu o tolerovanom pobyte so značením dočasné útočisko. S akými otázkami sa v súvislosti so zamestnávaním utečencov v praxi stretávate? Na mzdovom centre sa nás často teraz klienti pýtajú, či si môže tento zamestnanec uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane na daňovníka a daňový bonus. Keďže má príjem zo závislej činnosti na základe pracovnej zmluvy alebo jednej z dohody o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, tak má následne nárok aj na zníženie základu dane o nezdaniteľnú časť na daňovníka. Zamestnávateľovi podpíše vyhlásenie a bude sa mu znižovať základ dane pri výpočte preddavkov na daň. Čo sa týka daňového bonusu, tak nárok na daňový bonus si ako nerezident nemôže uplatniť na mesačnej báze, môže si ho uplatniť až v rámci ročného vysporiadania dane, pretože nerezident má nárok na daňový bonus okrem iného posplnení podmienky výšky príjmov a to, že príjmy zo zdrojov na území Slovenskej republiky musia byť minimálne 90% zo všetkých jeho príjmov. Viac informácií o možnostiach zamestnávania občanov, ktorým sa poskytlo dočasné útočisko, je publikovaných na portáli mzdovecentrum.sk. Ďakujeme za rozhovor o zamestnávaní občanov Ukrajiny, hovorila dnes poradkynia Mzdového centra pani Jana Rejpáčová. Počúvali ste podcast poradcu podnikateľa. Ďakujeme. <laughs>